Ahojte, dnes vám chcem ukázať túto realizáciu 16 metrov oplotenia, ktoré sme robili v obci Jelenec v okrese Nitra. Hoci išlo iba o 16 metrov oplotenia, montážnici sa namakali, pretože okrem sekania do jám, ktorý sa robí klasicky, tak bol horší prístup na pozemok, takže vlastne naši chlapci museli každý deň ťažký panel a stĺp prenášať viac ako 40 metrov, takže sa namakali, ale zvládli to na jednotku a teraz sa poďme spolu pozrieť na výsledok. Ak aj vy uvažujete nad novým plotom, na našom webe výrobcaplotov.sk nájdete viac ako 45 vzorov. Vyrábame a montujeme po celom Slovensku za skvelé ceny a radi prídeme aj k vám. Neváhajte nás kontaktovať. Ahojte, práve sa nachádzame v obci Šalgovce pri Topolčanoch a práve na tomto mieste sme dnes postavili 25 metrov betónového oplotenia vo výške 2 metrov. Zákazník si vybral náš najobľúbenejší vzor a je to vzor z našej ponuky číslo 30, dekor dreva. Terén nám dal síce troška zabrať, ale naši montážnici sú veľmi šikovní chlapci a hravo si s tým poradili. A teraz sa pozrite na výsledok. Ak aj vy uvažujete nad novým plotom, na našom webe výrobcaplotov.sk nájdete viac ako 45 vzorov. Vyrábame a montujeme po celom Slovensku za skvelé ceny a radi prídeme aj k vám. Neváhajte nás kontaktovať.